Dobrý deň, vážení priatelia. Ľudia dnes žijú na Slovensku v mori dezinformácií, proti ktorým je prakticky nemožné bojovať. Súčasná vláda využíva mimoriadne situácie na obmedzovanie ľudských práv a cenzúru, čo dezinformovanie verejnosti len prehlbuje a vedie k zvyšovaniu strachu. Strach ako oheň je síce dobrý sluha, ale môže sa z neho stať nebezpečný pán, ktorého naša neschopná vláda nebude schopná nejako kontrolovať, keď už ho z tej fľaše pustila. V mene celej strany Smer sociálna demokracia vyjadrujem podporu všetkým pokusom viesť mierové rokovania a ukončiť vojnový konflikt na Ukrajine a utrpenie ľudí. Takým pokusom, nech už bol akokoľvek náročný, bolo aj dnešné stretnutie ministrov zahraničných vecí za Ruskú federáciu a Ukrajinu v Turecku. Našou povinnosťou je prispievať k utlmovaniu konfliktu a nie k jeho eskalácii, napríklad dodávkami munície alebo zbraní na Ukrajinu. Smer sociálna demokracia má za danej situácie záujem prioritne sa orientovať na ochranu záujmov Slovenska a jeho občanov. A je preto vyvolávame mimoriadnu schôdzu Národnej rady a žiadame prijatie záväzného stanoviska, ktorým sa vláda bude musieť riadiť v otázke ochrany občanov a podnikateľského sektoru na Slovensku pred drastickým zdražovaním vyvolaným úvahami o zastavení dodávok plynu a ropy z Ruskej federácie na územie Slovenska a Európy. Smer sociálna demokracia musí ísť touto cestou, pretože predseda vlády, inak poslušný úradník Heger a prezidentka Čaputová zostali asi jediní v Európe, keď zotrvávajú na svojich víkendových vyhláseniach o potrebe zastaviť dodávky ruského plynu a ropy do Európy. V Európe už prakticky nie je nikoho, okrem Hegera a Čaputovej, kto by mal záujem prijať okamžite takéto samovražedné ekonomické opatrenie. Rozumní premiéri, ale aj samotná Európska komisia si uvedomujú, že na úplné zbavenie sa závislosti od ruského plynu je treba možno 10 rokov. Že bude vyžadovať obrovské úsilie a že bude veľmi drahé. Ak by ale rozhodnutie zastaviť plyn a ropu urobili ihneď, dôsledky by boli nekontrolovateľné a nedozierne. A samozrejme, najviac by trpeli najslabší s najnižšími príjmami. Stačí, ak sa pozeráme na cenovky na benzínových pumpách a účty z obchodov a vidíme, čo s cenami robia, čo už len úvahy o podobnom nelogickom sankčnom opatrení. Mimochodom aj neúčinnom, pretože obrovský čínsky trh je pripravený voľné energetické kapacity prijať. Amatérskú a ignorantskú vládu a prezidentku, ktorí len nekriticky opakujú postoje americkej administratívy, treba zastaviť a treba ich vrátiť do slovenskej reality. Preto je treba, aby Národná rada doslova prikázala vláde, aby v prípade, že ešte niekto bude otvárať otázku zastavenia dodávok plynu a ropy, aby takýto návrh v mene národného záujmu Slovenska radikálne odmietli.